Veľmi nás teší, že s našim projektom rustikálneho prístrežku sme vyhrali prvé miesto na SAPI Energy Awards 2025 v kategórii rodinné domy a bytové domy. Firma Greenox sa zameriava okrem klasickej fotovoltiky aj na integrovanú fotovoltiku pre domácnosti a podnikateľské subjekty. Pôsobíme na slovenskom a českom trhu už vyše 12 rokov. Naša spoločnosť ponúka integrované fotovoltické moduly, ktoré sú priamo súčasťou opláštenia budov, striech, prístrežkov, čo dáva úplne inú dimenziu tým objektom. Integrovaná fotovoltika nám umožňuje priniesť ľuďom energiu s estetickým nejakým backgroundom alebo teda pozadím. Vieme dodať tomu nejaký šmrnc, farebnosť, imitáciu akéhokoľvek povrchu, čiže dreva, tehiel alebo betónového povrchu, pritom neznižovať nejak extrémne ten výkon. Nepotrebujeme dodatočné plochy, nepotrebujeme nejakú voľnú strechu, ale ktorúkoľvek časť budovy, ktorá je orientovaná tým optimálnym smerom. Na Slovensku sme robili prvý pilotný projekt budovu Twin City, vlastne prvú väžu, kde čierne sklá, ktoré tam vidíte na budove, sú integrované fotovoltické moduly. Tak toto je ten víťazný projekt, fotovoltický prístrešok, ktorým sme vyhrali SAPI Energy Awards 2025. Je to fotovoltický prístrešok osadený do rustikálneho prostredia. Navonok vyzerá ako klasický prístrešok, ale na rozdiel od bežných vyrába aj elektrickú energiu. Hlavným benefitom je, že jednak ochráni to vozidlo pred nepriaznivým počasím, ale zároveň aj vygeneruje čistú elektrickú energiu. Nie je teda nevyhnutné použiť ostatné časti domu ako strechy a tým pádom poškodiť a prípadne znehodnotiť ten vizuál toho rodinného domu. Tieto technológie nám umožňujú dodávať veľmi inovatívne produkty. Tešíme sa na to, aby sme nášmu trhu zase priniesli opäť niečo nové a pevne verím, že na budúci rok sa budeme môcť zapojiť do súťaže zase s niečím väčším a krajším.